Ahoj, volám sa Jakub, som BIM špecialista a venujem sa hlavne infraštruktúrnym projektom. Keď som Štrabáku začínal, snažili sme sa zistiť, ako by digitalizácia pomohla našim kolegom na stavbe a preto sme rozbehli pilotné projekty. Mojou hlavnou úlohou je uľahčiť kolegom osvojenie a využitie informačného modelovania BIM a digitálnych nástrojov vo svojich projektoch. Som zodpovedný za digitalizáciu stavebných procesov, poradenstvo kolegom v oblasti využívania BIM, prípravu projektových plánov a zavádzanie digitálnych štandardov. Dobrý BIM špecialista musí mať určite výbornú znalosť softvérov a nástrojov určených pre BIM, takisto znalosť stavebných a inžinierských princípov, schopnosť pozerať sa na veci z iných nekonvenčných pohľadov, počúvať potreby svojich kolegov a kľúčový je aj zmysel pre detail. Som súčasťou skvelého tímu, ktorom sa podporujeme a spoločne pracujeme na projektoch. Denne však komunikujeme aj s externými partnermi, ako sú projektanti, inžinieri a ďalší odborníci v stavebníctve. Štrabák mi ponúka dynamické pracovné prostredie, skvelý tím ľudí a odborníkov okolo, zaujímavé projekty, miesto pre osobný a odborný rozvoj, ale aj rovnováhu s osobným životom. Pri mojej práci dokážem presadzovať pozitívne zmeny v stavebníctve. Využívaním BIMu a digitálnych nástrojov pomáham zvyšovať udržateľnosť a efektívnosť stavebníctva a tým prospievam celej spoločnosti. Pokrok sa začína u teba.